Vo Flandka. A farovanie telička použijem červeno-hnedú. Nič. Štetinky použijem pierko z hnedého kohúta. Na kružkovanie použijem drôtik lososovej farby. Si kružkovanie. Kuriazacu nič použijem čiernu. Na krídelka použijem letky z bažanta. Krídelka si upravím. Chytíme na háčik. Použijeme pierko z hnedého kohúta. Spravujeme si nožičky. Vychytíme si pierko a vytvarujeme hlavičku. Zakončíme
Hlavičku prelakujeme. Je to mužky, viažem na háčikoch veľkosť 10 až 16. Menšie veľkosti sú vhodné na lipne, väčšie na pstruhy. Používame hoflanku najmä na jeseň v popoludnejších hodinách.